Je tu ďalšia z série Ukrajinský s Yetim. Čaká ma tu prvá z výziev. Jak vás zvaty, znamená ako sa voláte, mám 3 životy. Tak, kit tam, áno, mačka je tam. Vták a mačka. I kit. Pavúk. Pavúk. Kde je pavúk? De, pavúk. Mý kit pije mlieko. Moja mačka pije mlieko. Slon je zviera. Slon, C, tvarina. Kto pije mlieko? Kto pije mlieko? Moja mačka pije mlieko. Mý kit pije mlieko. Slon i ptah. Slon a vták. Áno, to je pavúk. Tak, C, pavúk. Ptah i kit. Vták. A mačka. Toto je môj kôň. C. Mí. Kín. Slon. C. Tvarina. Slon je zviera. Kôň. Kín. Áno, kôň. Tak. Kín. Cemíkyň, to je môj kôň. Perfektne, prvá výzva splnená.